Takže čaute, čaute, ja som Andy a vitám vás pri hre Farming Simulator 19. A minule z tej našej slamy na tom poli 21 porobili balíky. No, a ako sme si už predstavovali Anderson DLC, takže pôjdeme si kúpiť dneska zberač balíkov. Tu máme ten náš krásny farmársky dom. Zberač balíkov z Anderson DLC. Máme 189 tisíc, čo nie je až tak zlé. Musím teraz zistiť, kde máme ten náš traktor. Ten máme tu. Takže mohli by sme najprv odtiahnuť ten náš zberač slamy, ktorý nám vyrába tie balíky, rovno do niekde do nejakej stajne, alebo aspoň k tomu domu. Keďže nemáme ešte aspoň nejakú stajňu, tak ho odvlečieme tuto do domu. Ten jeden balík nám nevyplulo, no neviem čo s ním. Vyložiť sa asi nedá, že? Pozrieme. A, vyložiť zberač na balíky. A čo by sa nedal? Zetko? Hohoho. No pekné. Tak, pustí sa. Dobre. Super, takže sme ho vyložili. Paráda, máme ho prázdny. Aha, a vlastne teraz tam nie je žiadny balík a akože ukazuje, že ho máme do polovičky skoro naplnený. Takže to je OK. Ja tu ten zberač odstavím asi niekde tuto. Tu odstavujeme zatiaľ všetko naše náradie. Tak, super. Tak, prepneme sa do obchodu. No a dáme si to podľa značky, jak to tu nájdeme. Pokiaľ to tu, Todd Anderson, máme to, Anderson Group. No, ovíjačku zatiaľ asi ani nepotrebujeme, si myslím. Skôr ten zberač tých balíkov by sme. Tak siláž môžeme robiť aj na budúce ešte niekedy, to ešte tak neponáhla, pretože ešte nejak zvieratá v blízkej dobe ešte neplánujem kupovať. To je na gulaté balíky, na gulaté. No, zoberieme na tie hranaté. Zoberieme tento na tých 16, 129 kW. A počkať, a ten náš traktor, koľko má kW, ten náš Fendt? 85. No, tak zoberieme asi, zoberieme ten menší, pretože na tých 14 balíkov to bude habadej stačiť však. Je to aj lacnejšie. Zoberieme ten, pretože dáme si Michelin. Dobre. Zoberieme ten, pretože my máme traktor s výkonom nejakých 80 kW. Takže, aby nám to postačovalo. Dobre, takže ideme pre ten náš balíkovač do obchodu. Super. Tak, skočíme si pon do obchodu. Máme ešte 131 tisíc. Takže to je ešte celkom dobre. Sice máme na krku aj pôžičku, ale to nejako splatíme, takže to bude v pohode. Ja tu rovno takto nacúvam na parádu. Tak. No a ideme na to. Ako prvý traktor tento Fendt je celkom dobrý ako na začiatok. Tak, pozbierame balíky. Môžeme aj tuto, alebo čime tam hore, tuto na tej našej ceste, kde máme takú vyjazdenú cestu. Tuto pekne odbočíme. No, tento balík zrovna stojí na boku. Uvidíme, či ho zoberie. Tak. Provozní poloha Bčko. Otvoríme to, samozrejme. No to krásne pootvára, super. No a poďme na to.
No krásne to zobralo. Tak. To tam hodí. Úžasné. Tá animácia, jak to dobre vyzerá. Dobré. Super. A tu máme ešte slamu. A to sa zorie. Ten kúsok, to nevadí. Alebo keď tak zoberieme potom ešte ten zberač slamy a ten kúsok zoberieme. Kým ho zoberie, musíte počkať vlastne, kým úplne sa ten stroj našteluje a že nám ho zoberie, takže chvíľku to trvá. Dobre. Sa tu otočíme. Otočíme sa takto. A pôjdeme na tie vrchné a potom pôjdeme ešte zo spodu zobrať tie balíky nejaké. Dobre. Trošku spomalíme. Stačí, keď pôjdeme takouto rýchlosťou. Úplne habadej. Dobre. Spridáme. Tak, super. Ďalší balík zobraný. Dokonca aj tam v tráve máme balík. Úplne sme ho tam tak niekde odhodili. Dobre. Hneď to napravíme. Hneď ho ideme zobrať. Nože ich máme 11 naložených a vejde ich tam 16. Takže to bude úplne super. Tak, prejdeme najprv tuto. Dobre. Ho, jak to je úplne došikma. Vyzerá to dobre, no. No, takže sme už plní. Dobre, takže... Zodvihneme zberací nástroj. No a rozmýšľam, kde by sme to akorát tak ešte vyložili tie balíky, aby nám nejak nezmokli. Pretože nechcem, aby nám tie balíky zmokli. Alebo aby sa to nejak znehodnotilo. Takže na chvíľu vypneme motor, nech nám to nežerie palivo. A pozrieme niečo tuto asi s prístrežkou. Či tu vôbec také niečo je. Čo tu majú? Autodielna, to by sme tiež časom mohli kúpiť, ale teraz to nepotrebujeme. Dokonca tie balíky môžeme aj kupovať, no. Ale keď my si ich vieme aj vyprodukovať, tak na čo by sme to robili? Dokonca tam môžeme kupovať tuším aj balík. Sena, siláže, pšenice a valcový balík. Aha, to sú tie valcové a potom tieto hranaté dva. No, ale rozmýšľam, kde to budeme skladovať. A čo tu je? Tuto sú iba pre zvieratá, tuto nič. Sila. Tuto máme seník. V seníku môžeme iba ukladať seno a slamu. Balíky sa tam nedajú ukladať, že? No, to asi nie. Tu sú silažné jamy. To nič. Tuto nič. Časom kopíme určite aj prístrešok. Pre naše stroje. O, tento vyzerá byť dobrý. Alebo že by sme kúpili tento jeden a potom by sme kúpili ďalší ako pre stroje. No to uvidíme. Uvidíme, ako to vyjde. Teraz zatiaľ tie balíky vyložíme niekde proste len tak úplne náhodne. Dúfam, že nám ich nič nezoberie. Takže mohli by sme ich vyložiť. Vyložíme ich aj tu. Vyložíme ich aj tuto. Takto. Sa tu zatočíme. Úplne náhodne len tak vyložíme balík. A počkať. Toto nie. To nechcem. Aha, dobre. Takto už sa vykladajú. Super. No som zvedavý. Kam sa nám vyložia? Aha, vyložiť balíky zde. Mhm, to je dobrý nápad. Pozor na vapku. Tak, nech si ju nepoškodíme.
Úplne krásne sme ich tam vyložili. Dobre, toto zložiť. Tak a pokračujeme v zbieraní balíkov. Toto prejdeme aj cez cestu takto, v pohode. Tak. Pracovná poloha. Rozložiť náš nástroj. Tak a pokračujeme v zbieraní. Super. Podľa tých balíkov bude ešte viac ako 2, ako 16. Aspoň si myslím, lebo tu máme teraz 2, tam je raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, fú, 3 na 14, 5 na 16, je ich tam viacej ako 16. Tak zoberieme to ešte takto, zoberieme tieto dva dole, čo sú. Tak, super. Nalož to. Pekne. Takže keď sa k tomu pekne priblížime, ono si to už samé naloží, to je úplne super. Parádička. Super. Ide to krásne od ruky. Úžasné. Dobré. Další balík. No zober ho. Šup. A tu takto zatočíme. Nech nemusíme lietať po celom poli ako blázni. Dobré. Trošku tu vycúvame tak, aby sme sa vytočili, aby sme ten balík náhodou neprevrátili. Dobre. Ideme síce tak všeliako, že nejdeme úplne systematicky, ale to nevadí. Tak, zober ho. Super. Ešte tam vejdú 3 balíky. Super, dobre. No a potom to musíme znova niekde vyložiť, no. Čo bude trošku... Oh. Obtiažnejšie. No. Ho, sa nám trošku prevrátil. No, nechce nám ho zobrať. Úplne super, tak sa tu takto otočíme. Dobre. Skúsime to takto. To je nejaký za... Jaj, my už sme plní vlastne. Jaže, začarovaný balík, že prečo nám ho nechce zobrať. No a my už máme plnú vlečku. Takže ideme to znova vyložiť. A pozbierame ďalší zvyšok potom, no. A my že, prečo nám to nechce ísť? Dobre, našťastie sme sa neprevrátili. Že prečo nám to nechce ísť, že tie balíky sú nejaké vadné, no. Oni vadné nie sú len... Tak hodíme to vedľa týchto, úplne super, tak toto tu švihneme. Dobre, Z-ko vyložiť. Tak a poďme na to. Počkať, ešte raz, Z-ko tak. Dvakrát to musíme stlačiť, aby sa uvoľnili. Ono to má aj taký pásový dopravník, tuším. Áno, niečo také, že to potom pekne sklzne. Pokračujeme v ďalšom zbieraní, no. Pekne nám to pobralo. A už ich tu nie je tak veľa. No, ale možno nám to vidia aj na jeden krát, pretože už tu fakt tých balíkov nie je veľa. Zoberieme tento vrch, potom zoberieme ten spodok a myslím, že už to aj budeme mať. Tak, tuto sa otočiť, super. Spravíme si také zásoby, nebudem to ani nejak predávať.
Možno na budúce, že by sme jednu vlečku predali, to uvidíme, ako nám budú vychádzať financie. Ale nechám si ich do zásoby, pretože budeme to potrebovať aj ako podstielku pod zvieratá. Takže sa nám to veľmi zíde. Takže asi to predávať nebudeme. Dobre, tento vrch už máme čistý. Sa tu otočíme ďalej. A to už zoberieme, to už na toho veľa nie je. Že je úplne super. Tak. Takže vidíte aj takto Anderson DLC, ako vypadá ten zberací vlek tejto značky. Je fakt pekný. No ako úplne som s ním spokojný. Na tie naše podmienky habadej postačuje. Však to nevadí, že sa aj viackrát otočíme, však to je úplne v pohode. To je bez problémov. No a vypadá to tak, že toto bude už asi posledné, toto budú posledné dva balíky, no. Dobre. Tak, super. No. Zasunieme zberaciu lištu. Super. No ako pozerám na to pole. Toto sú posledné balíky, ktoré sme práve zobrali. Viacej ich tu nevidím. Vypadá to byť úplne všetko. Áno, je to úplne všetko. Máme pobrané všetky balíky. Toto prejdeme úplne na prasáka cez trávu, to nevadí. Tuto odstavíme ten náš vlek. Tak. Alebo radšej ho odstavíme tam k tým balíkom niekde. Pretože tuto už nepatrí úplne náš pozemok. Možno ten výčnelok ešte patrí nám, kde máme odstavený kombajn. Ale už to je také riskantné, pretože ten pozemok vedľa, napríklad tam, kde už máme ten zberač tej slamy, to už patrí tomu druhému majiteľovi. No a nechcem mať s ním nejaké problémy, že by nám ešte začal kradnúť stroje, alebo by nám ukradol tieto balíky. Tak, toto pekne vyložíme. To potiahnem ešte kúsok dopredu. O, počkať. To už zavadzáme do tých balíkov. Ty kokos, sa tu vytočiť. No, trošku sme ich posunuli, dobre. No, vyložíme to aj sem. Chce nebude to úplne ideálny spôsob, ale čo už. No, to, ono to až tak nevadí. Pretože takto budeme potom upratovať. Super. Tak, zložíme náš zberač. Krása. Dobre. Ten zberač odparkujeme aj tuto vedľa toho pluhu, to je úplne v pohode. Tak. Easy. Dobre. No a teraz ešte skočíme pre ten zberač slamy. A pôjdeme zobrať ten mini kúsok, čo je na tom poli. Aby sme už s tým mali pokoj. Tuto niekde bude tá štipka. Štipka slamy, ktorú sme zabudli. Takže musíme ju nájsť. A už ju vidím. Dobre, takže znížiť a spustiť. Dobre. Super. Už ju máme zobratú. Paráda. Zdvihneme priháňač. No, na parádu. Takže v dnešnom dieli sme si ukázali, ako krásne sme vyčistili naše pole od balíkov. No a v ďalšom dieli
Možno kúpime nejaký prístrešok aj pre tie balíky, uvidíme. Pretože ich tu nechcem nechať len tak úplne o samote. Tuto úplne na ferovku, len tak cez cudzí pozemok prejdeme. Proste chlapíkovi nič... Hups, trošku sme narazili do pluhu. Chlapíkovi nič nepovieme, keď není doma, proste že mu chodíme úplne po pozemku. Ale ja myslím, že toto vybahnené, tá časť je ešte asi naša, no neviem. Nie som si tým úplne istý, ale... Môže to tak byť, no. Tu máme tú vlečku po tú násypku. Dobre. Zatiaľ traktora si odparkujeme. Rozmýšľam, kde ho parknem, ale... Parkneme ho tuto. Rovno k tému kombajnu, takto. Tak, si ho tu zaparkujeme. No. Trošku máme zašpinený, no. Mohli by sme ho časom umyť. Ale zatiaľ je to úplne OK. No máme tu náš krásny balíkovač, no ale hlavne tuto máme nádherné balíky. No a vyzerá to tak, že ich tu je fakt dosť. Úplne. Čo? My ich môžeme chytiť do ruky? To asi ťažko. Taký balík. Že by sme boli úplne... Jasne, spilu ich popílime. No, objekt je príliš ťažký. No však jasne. Čo to... Dokonca tu nám to už píše rovno, že objekt je príliš ťažký, nie ja kedysi vo Farming Simulatore 17. Nám to ani nepísalo a až keď sme to skúsili zdvihnúť, až tedy to písalo. No, ale máme tu jednu, dve, skoro tri rady balíkov, takže tam je 16, to je ďalší 16, to už máme hneď 32 balíkov. No, tuto ich máme 15, takže tu máme okolo 40... 7 balíkov, super. 47 balíkov slamy. No krása. Takže zatiaľ to nemáme, síce úplne to tu skladujeme tak... Len tak núdzovo na našom pozemku, hoci kde je to pohádzané, ale pozemok je dosť veľký. Takže to je v pohode. To len tak narýchlo to tu skladujeme. Balíky. Ale nájdeme potom tomu nejaké skladisko časom. Buď možno skúsime ten senník, ale tam pochybujem, že pôjdu asi balíky. Tam skôr iba to seno a slama. Alebo keď takto hodíme pod nejaký prístrešok a kúpime možno aj prístrešok pre stroje, takže uvidíme, aby sme ich mali pekne ochránené pred poveternostnými podmienkami a dažďom. No, ale krásne to tu máme takto porozkladané. Sice neviem, či toto už je náš pozemok, ale možno hej. A určite časom sa musíme pustiť aj do pokosenia tej našej trávy. Pretože to tu je dosť už také nehumánne. Čo to tu vidím, no. Ale vyzerá to celkom pekne. Takže tuto keď prejdeme na naše pole 21. Tak krásne ho máme celé čisté. Už ho stačí potom iba niekedy zorať. A budeme mať s tým konečne už kľud, že pole môžeme znova pripraviť k osetiu. A možno zasejeme niečo inakšie, než pšenicu, uvidíme. Že by sme možno nejakú inú plodinu zasiali. Uvidíme, ako to ešte spravíme. Máme tu náš skvelý traktor, ktorý už máme asi tak, takých 6 dielov. Náš favorit. Fendt Favorit 511. Takže paráda. Ubudlo nám tak štvrtka nádrže, celkovo asi, čo je, nie je vôbec zlé. Na to, koľko sme už s týmto traktorom napracovali, že už sa s ním odrobilo 2,9 hodiny na našich poliach. Takže to je úplne super. No a tento kombajn, ten nám skoro nič nezožral. A s tým sa robilo síce iba tak pol hodiny, takže to je tiež úplne v pohode. No a máme tu aj tú našu Mahindru, samozrejme. Ktorá je tuto, naša Mahindra. Tá nezožrala vôbec nič skoro a najazdil sa asi tak 0,2 hodiny s ňou. Tu máme také dopravné vozítko, ale je super. No ale tieto balíky, som šťastný, že ich máme, krásna. Predávať ich nebudem, pretože peňazí ešte máme celkom dosť, síce máme na krku aj pôžičku, ale je to tu fakt pekné.
Určite tie balíky využijeme, časom keď budeme mať zvieratá a buď ako podstielku, alebo tuším aj ako krmná zmes sa to primiešava kravám. Takže časom to využijeme určite a ešte dokonca nám budú možno časom balíky aj chýbať, uvidíme. No ale máme to takto krásne, síce máme ich tu tak rozhádzané, ale časom ich určite upracujeme pod nejaký prístrešok. To časom sa spraví, aj stroje sa časom dajú pod nejaký prístrešok. A určite sa pustíme potom niekedy aj do pokosenia tohoto nášho pozemku, aspoň nech si tu trošku skultivujeme tú našu trávu, ktorá nám tu vyrastá. Máme tu takto škaredú burinu okolo cesty. Aj tuto možno ten kúsok, čo ešte patrí nám. Vypadá, že to je ešte náš pozemok, tak to tu potom pokosíme. No, a z tohoto dielu by to bolo asi tak všetko. Ukázali sme si Anderson DLC, zberač balíkov, konkrétne z tohoto DLCčka, ako funguje, máme ho tu krásne kúpený, v celej jeho kráse, takže je to nádhera. No takže ak sa vám videjko páčilo, ohodnoťte videjko lajkom, ak nechcete prísť o ďalšie zaujímavé videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si hoďte na mojom kanále určite odber. No a ja sa s vami lúčim, čaute!